Myšičko nám ukáže, ako vie kopkať nožičkami. Ty si riadny športovec. Som Myškovi urobil raňajky a povedal, že on chce mysli. Mm-hmm. Max tu? Mysli? Mysmíli? Ja? Zajtra Lenka máme plávanie, potom gymnastiku, potom sa Miško naobeduje, oddychne a po obede čo máme? Po obede už má klavír, tenis a tam ľad. Skvelé. Som rada, že máš takého šikovného chlapca. No to aj ja. Oh, let me know what you want. This is real. Mit mir? Ja. Start! Makaj! Skvelé. Neviem tam nájsť napríklad žiadného chlapca v Myškovom veku, ktorý by vedel tak dobre korčulovať. Všetko, čo má na príkaz, tak spraví vám. No to nemá na príkaz, mamina. A keď budeme papať a búvať, cvičiť, budeš aký? Veľký. Muss ja beste sein, ja? Ja. Máme zatiaľ dobrý čas. Poď. Mohli by sme ešte do toho akvaparku. To by mal tak za odmenu.